Je Roma Požomatar. Už po tretí krát sa stretneme na veľkolepom už treťom ročníku rómskeho plesu v Senici, ktorý sa bude konať 17.3.2018 so začiatkom o 19.00. Súčasťou plesu bude aj rómska spevácka súťaž s možnosťou výhry 200 eur. A preto neváhajte, nádejní speváci a speváčky, a hláste sa na telefónnom čísle 0948 897 655 a zabojujte o výhru 200 eur. Po speváckej súťaži sa až do rána o vašu zábavu budú starať Gypsy Tyson, Gypsy Kajkoš a kráľ rómskych piesní Kamil Polakovič so skupinou City Boys Kamil. Takže rómsky ples v Senici 17.3.2018, na ktorý sa spolu s vami veľmi tešíme. Všetci ste vítaní na už treťom ročníku rómskeho plesu v Senici. Oh, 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 oh.